A sme zas, boli sme pred chvíľou Steel Brainrot, teraz budeme v Brawl Stars na chvíľku a zahráme si 2 zápasy a dúfame, že ich vyhráme, ľudia. Dúfam to, že ich vyhráme, lebo keď ich nevyhráme, je to blbé. Dosť. To za koľko sme si stihli vybrať, akože to koľko trvalo nám. Ty kokos. Ale tá šelina môže byť dobrá aj. Podľa mňa. No, ideme hrať Bounty. Je nový Subway Surfers, viem, že to už nikto nehrá, ale podľa mňa to je celkom dobré. Mám... Tak to bolo, že na nič. To prečo som si vybral? Nice. On... Ne. Ahoj, Gryfinko. Tak, mŕtva. Ne. Tak. Ja vyhujem vás. Au. Mŕtvý. Au. Yes. Ne, ja som sa netrafil. Ešte 3 hviezdičky nám chýbajú. Yes, vyhrali sme. Yes, ľudia, vyhrali sme. Tak, teraz nice. Máme splnené questíky. Máme plus 3 ešte. Tak. A potom to ďalšie až za 3. OK, no takže vyzbehnem koine a ideme ešte jeden zápas, ľudia. Haste. No. Podľa mňa Nani bude dobrý. Podľa mňa bude dobrý Nani. Nani? OK. Kropcia. Neviem, prečo je to také divné. Haha. Hej, ty. Hovňa. Nie. Im sa to rýchlo míňa. Zomri. Tak. Niekto tuto strážte. Tak ja, no. Tak nič, tak ja. Ne. Nice. OK. Ne. Yes. Oni majú 25, my 29%. Yes, ľudia, yes. Nie, ja som zomrel. 8% majú. 3%. Rýchlo, ja ti tu neobraním. Rýchlo, ľudia. Yes, vyhrali sme. Vyhrali.